Je tu ďalší diel odvážnej série PIŠ, série, kde sa momentálne venujeme PIFI Jazz a hýbačovi. Teraz si vytvoríme hýbač, ktorý bude obsahovať aj zrýchlenie. Dajme sa hneď do práce, otvorím si Visual Studio kód s kódom prírody, kde si pridám súbor zrýchlovač, alebo môžeme dať zrýchlovač.js. Ešte mi tam chýba C a potrebujem aj hlavný súbor, taký už mám, takže si dám súbor menom úvod. Úvod.js. Nájdem si index. Tak najskôr budem potrebovať ten zrýchlovač. Zrýchlovač a potom budem potrebovať aj ten úvod.js. Úvod.js. Môžem to všetko uložiť. Prejdem do zrýchlovača a tu si vytvorím tú triedu zrýchlovač. Táto trieda bude obsahovať konštruktor, v ktorom si teraz vytvoríme nielen vektor zrýchlenia, nielen vektor polohy a rýchlosti, ale aj vektor zrýchlenia. Takže vektor pozičný bude vektor, ktorý bude ukazovať na stred obrazovky, takže šírka deleno 2 a výška deleno 2. Opäť sme v dvojrozmernom priestore, takže Z-ko dáme preč. Dáme ešte aj vektor rýchlosti. A tento raz tá rýchlosť bude na úvod 0,0. Takže vytvoriť vektor. A keď tam nedáme žiadne údaje, tak to bude znamenať vektor 0,0. A dáme si vektor zrýchlenie. To bude vektor, ktorý bude obsahovať veľmi malé hodnoty. Tisíciny a stotiny. Prvou zložkou bude minus 0,1 tisícina a druhou zložkou bude 1 stotina. Ten vektor zrýchlenia sa bude pridávať k vektorovi, k vektoru, vektoru rýchlosti, podobne ako sme pridávali k pozícii vektor rýchlosti. No a rýchlosť si obmedzíme. Dáme maximálnu rýchlosť, ktorú nastavíme na 10. Konštruktor je za nami, ideme na aktualizáciu, na update. Takže najskôr k vektoru pozícia. Pripočítame vektor rýchlosti. Takto sme to robili v doterajších lekciách. Tento raz ešte predtým pripočítame k vektoru rýchlosť vektor zrýchlenie, pretože rýchlosť je na úvod obyčajná 0,
či to vôbec bude dobre, pretože tu mi chýba his. Takže k rýchlosti pridáme zrýchlenie, pozíciu, k pozícii pridáme potom tú rýchlosť, ale ešte predtým musíme overiť, či tá rýchlosť už nie je príliš veľká a na to použijeme metódu limit. Tú metódu limit použijeme s argumentom maximálna rýchlosť. Čo táto metóda urobí? Metóda limit zistí veľkosť toho vektora rýchlosť a ten vektor, jeho veľkosť prekročí 10 metrov alebo hodnotu 10, tak okreše túto veľkosť na 10. Ak je veľkosť menšia ako 10, tak nič sa nedieje. Aktualizácia by bola. Teraz si dáme hranice, metódu hranice. Tam budeme zisťovať, či neprekročila ľavý alebo pravý okraj, tá loptička, horný a dolný okraj. Takže budú tu dve podmienky, ak x-ová pozícia toho vektora je väčšia ako šírka hracej plochy, môžeme to nazvať, tak vtedy urobíme ten teleport, takže x-ovú pozíciu nastavíme na 0. No a môžeme to spojiť s else, budeme mať dve dvojice if else inak. To znamená, ak tá pozícia bude menšia ako 0, to znamená, budeme za ľavým okrajom, tak sa presunieme naspäť. Takže inak, ak x-ová pozícia je menšia ako 0, tak opäť nasleduje teleport. Tento raz na pozíciu šírka. No a niečo podobné urobíme aj s y-ovou pozíciou, čiže s riadkom, kde nám to končí tu. Tak ďalšia dvojica, ak pozícia y-ová bude väčšia ako výška, čiže dostaneme sa pod dolný okraj, tak sa teleportujeme späť nahor. Takže nastavíme tú pozíciu na 0. A inak, ak ešte môže byť tá pozícia riadku, kde sa nachádza náš hýbač, menšia ako 0, to znamená, budeme nad horným okrajom, vtedy sa vrátime na spodok. Takže y-ová pozícia bude 0. Tým by sme metódu hranice dokončili. Teraz ide metóda zobraz. No a kde zobrazíme ten náš krúžok? Ako ho zobrazíme? Použijeme opäť elipsu a zobrazíme to na pozícii x a y, takže pozícia x a pozícia y. Veľkosť dáme 32. Tie farby dáme
do setupu všetky. Takže tu môžeme uložiť, ideme do úvodu. Tu si vytvoríme premennú. Môžeme ju teraz nazvať zrýchlovač, aby bola globálna. Vo funkcii setup nastavíme plátno, šírka okna, window, šírka. Potom potrebujeme ešte výšku. Renderovač sa vyparí. No a môžeme tu ešte nastaviť aj farbu výplne tej loptičky. Použijeme reťazec Coral. Môžeme vytvoriť tú inštanciu zrýchlovač. Takže zrýchlovač bude nový objekt zrýchlovač. Teraz funkcia draw. Zrýchlovač sa vlastne bude, ak je FPS 60, tak 60 sekúnd, 60 razy za sekundu. Rýchlenie veľmi závisí od FPS. Takže funkcia draw. A tu môžeme meniť to pozadie. Bude goldenrod, aby sme videli iba ten pohybujúci sa kružok. No a teraz budeme postupne volať na ten zrýchlovač všetky tie metódy. Najskôr zavoláme metódu aktualizuj. Potom zavoláme metódu hranice. Myslím, že tak som ju nazval. Hranice. To si ešte pre istotu skontrolujem. Zobraz. Hranice, dobre. No a nakoniec musíme ten krúžok aj zobraziť. Malo by to byť všetko. Takže ideme live. A mala by sa tá gulička, ten štvorček, pohybovať stále rýchlejšie a rýchlejšie, ale maximálna rýchlosť by mala byť tých 10. A myslím, že to tak aj funguje. Takže je čas vypariť sa.